Vítajte pri dnešnom videjku, je to pokračovanie Hide and Seek série s Oxarom a Horáciusom. Ďakujeme za pozitívne komentáre pri minulom videu, tak ideme na to no. Takže už sme konečne v lobby, ešte si tu chvíľu pobudneme. Jak málo hráčov je, hej. 11 hráčov? Rozmýšľam, že by sme išli na iný server. Iba 11 hráčov je to čo? Teraz to bude hodiť, čo? Vidíte, takto málo. Ja, tu to sa čávuje, tu to skáče, akože to dá. Nech dá na ten červený, keď je taký hustý. Ja, neviem. Ó, sakra. Dobre, myslím. Kdeže je Xar? Začnem. Aha, dobre tu. Auč. Aha, ja nemám Hunterbar. Prázdny Hunterbar mám. No nemám úplne prázdny, ale neviem šprídele. No, ja mám zase úplne plný, ne? Som celý ťa šprídoval, keď ty si sa snažil pripraviť na server. V hre dostaneš nejaký ten koláč. No hej, majem. Dúfam, že nebudem seeker. Som Anvil. No, ja som Kabobol. Okej. Kam pôjdeme? Keď nás je takto málo, dáme polovačku na seekera? Môžeme, no nech je prdel. No nebolo by zle. Máme sa niekam zakempiť, tak aby nás nevidel. Kde sa spravnuje? To tu vedľa mňa. Tuto bol jeden, čo škaredu písal, no. Tam je No seeker. tuto jeho vidno. Ho lávame. Čakaj. Idem za ním. Aha, nemostal. Dobre, mostal. Čo nelze používať príkazy? Pozor. Ale no, tak mu to rovno napíšem takto. No a kdeže nám je seeker, no? Nie, podľa mňa. Idem ho z baráku. Prispám. Á, vidím ho, dorazím ho. Aha, Ideme. tak sakra, mňa sekol, hej, to je nefér. Hodil som ho dajami, môžeš utekať. Tak mi lagoval ten noob. Jeho lagy sú tajná zbraň. Au, hej, máš pravdu. I smell some bitches. No. Dobre, môžu byť buď tu v diere. Napadla ma taká vec, že by si vložil do čistky šíba loge, aby som si ulezol na strechu. odtiaľ by si ich dával do... No hej. No kdeže sa stretneme? Ja som už v tom baráku. Ja, je dobré. Tam je čestka. Ktorý ste mohli vidieť v minulom videu. No. WTF, kade sa tam ide? Vedľa kostola. Vidíš? Vidím mapa je do ložika. Aha. No, aj ty si tam hore na streche, ja? Ešte nie som na streche, ale vedľa tej čestky. No, otvoril si, otoď sa. Aha, ty si... Hej, niekto ma tu bije. Počkaj, si to ty ten Wood? Čo si vôbec? Kabobol, ja som tam pri tej čestke, tam je v rohu taká čestka. Som vravel, že I smell some bitches. Dobre, tuto. Daj tam ten šiba luk. Tuto je taká čestka. Tá malá, ale... Aha, Tá malá, jasne, že tá malá. Lebo je to veľká, no. Okej. Dokonca Infinity, to bude super. Však vylez, no. Teraz stráže, či niekto nejde. Jaj. Budem kričať, že tam si, nech vidia, kto ich ako dáva dole. Len či ti to pôjde.
Akože strieľať? No, ja idem zabíjať pár sráčov. Au, hej! Soráč, no. No prdele, musím sa najesť. Stráž. Jo. Ty brďo. Bookshelf. No sakra. Si myslíš, že je hustý teraz drha. Ja s ním vybabrem, ja si to obídem a tu si ho počkám. Haha, už nie je taký hustý. Dal si ho. Ešte nie, ešte stále žije, ale už to kúpil. Ide snajpri. Strieľa to, super. Skaj. Ale keby tu niekto aj bol, to by bolo úplne najsúperovejšie. Je mostov. Ja je zase ten nesmrteľný most. Ale niekto tu po mne ste, dúfam, nestrieľaš ty po mne. To si bol ty? Tam ste baja. No hej, tak to budem ja, no. Počkaj. Kde je ten druhý? To druhého som chcel dostať. Aj tohto si obídem, teraz sem, jaj. Yes, aha, dobre. No čo je, toto je ten nesmrteľný z minulého videa. Sakra, to sú také bugy. Oni ho naháňajú asi 5, ty kokso. No hej, ale neuberám mu. Ja do neho sekám jak sprostia, nič. Ďaleko si od neho, ja to vidím. U mňa z neho strieka tie chujoviny oranže. Je dole a stojí. Nehyb sa, to prdele. No čo, nemám sa hýbať, čo? Nie, ten chlapík, po ktorom strieľam. Jo, hej, ja mám nekonečne šípov, to je úplne úžasné. Oni sa mi nevidejú. No tak, kde ste? Akože, vidí, kde ste. Tak malá stojí, to je úplne hrozné. Aha. No, čestka, nič. No. Sakra. Toto je dobrý kemp, toto je taký rebrík. Aj keď ľahko sa tam dostanú. Wood je na spavne. Wood je na spavne, tak si ho idem podať. Ide pri dome, kde som ja. Teraz som ho stratil. Naháňajú jeden seeker. Aha. Čo? On sa otočil, ten seeker. On bol v takej diere, nie? No, Ja. presne. Aha, takže asi týmto Jej, vidím tento fence. Aha, asi nešiel tadiaľ tu. Že by zabočil. Jo, vytrafil som ho. Jedného týpka, čo sa chcel viesť na fontánu. Teraz sú lagy. Á, sakra. Konec hry. To sú tak čaká, no. No čo, už Tak, natočíme aj druhú mapku. Majú prísť nové areny, čiže nové mapy. Ó, zase škaredo rozpráva tento Mikael GK. Ukazuje svoju inteligenciu. Aby sa premenovať inteligent 1, 2, 3. Brďo, píše mu, že MSG, ja nemám povolenie na ten príkaz. Nevadí, takto to napíšem. Nech všetci vidia. Aké má husté reči, chlapec. Nevadí, osrať ho. Tuto vidíte toho dementa, jak tu skáče, pozrite. Tuto dal double jump. To ja si myslí, že King, on je, viete, on je niečo viac ako my toto.
Tuto pozrite, jak pozerá. Má veľkého monstera, aby ste ho všetci spoznali na serveri. Nezabudnite, s týmto sa nekamaráte, to je dement. No jasne, daj ten červený, čo už nie si taký hustý. No tento skoro to dal. Jak sa otáča, jak mu šklbe hlavou. No dobre, no, aj dobre. Kabovo, super. Mostone. Som nenajditeľný. Takú skríšu má. No kde si, aby ostatní videli, že... Jaj, počkaj. Povedz súraky. Hneď ti poviem, minus 370, 55 a minus 163 som na takom moste. Toto nie si ty? Skáčem. Aha, ja skáčem. Aha, tak poď, skáčem. Presne. My stojíme vedľa seba, že... Čekuj sa. Som ti nejak... Aha. Len kam pôjdem ja? Čo si? Chod do fontány sa kempni. Aha. Veď, aby som ti ukázať aj kde, ale nechcem veľmi riskovať. V tej roztečenej, alebo tá rieka? Nie v Duváhe. Váhom sa ma zabijú, to je teba. Aj. Dobre, kam si, vidím ťa, poď. Aha. Počkaj, musím vyliesť. Je tu také buchnuté miesto. Nie tu. Tuto, presne tu. Vidíš, tu sa to tak roztýka a tu vieš dýchať. Tu, kde som ja. Počkaj. Kde si ty, tu na vrchu? Nie, nie hore. Dole poď. Na čo si hore? A tam, kde si. Vidíš? Aha, fakt. No a tam je to tak puhnuté, že sa vieš dýchať. A chodí úplne dozadu. A pricap sa na stenu a tam nechaj. Ok, už som. Tak bež le skryť. Ja si utekám rýchlo. Lebo kale figo sa stáva citrom. Au. OK. Som schovaný. Strašne málo nás tu je to škoda. A tam je. Aj pekný výhľad je tu cestu vidno. Kraja Seekery 12 hiderov. Teraz je to nejak menej ľudí ako obvykle. Strašne málo. Tak o polovici. No hej, ale bobci, čo sa stanú Seekerom, to aspoň nelíbnú teraz. Akože fakt sú hustí, iba tu spamujú. Pridám sa. Ale no. Jak ťa vydiera. Jak vydierajú. Aha. Nevadí, aspoň pozdravili do videa. No super. Tak napíšem znovu. On tam tu jeden taký zalagovaný Seeker. Veľmi zvláštne. Čo do mňa buchol, obhodil ma, harpol sa do vody, varpol sa von z vody, zmizol. Jeden Seeker leftol hru. Sú iba dvaja, no. Tak nie jeden, už traja leftli ho.
Boli 5. Boli 5 tí brdi. No. Dobre, myslím, že idem na low. No asi sa ide troliť. Lebo jeden A nie, seeker. počkaj, tuto. Á, dobre. Jeden seeker je hore AFK. No hej, troška ich potrolím. Keď som mal luk, tak by som tak zošotil dole. Tam je. No idem ho troliť. A ja idem za tebou. Sakral má luk. Ja som si Mikael! Oh! Shit! No zdraj, on tak... On je Viem silný. ťa. On je dobrý. On je príliš dobrý. A to je ten zlý ujo. Čo To je Skaredo nadáva. Do prdele, on ma zabil. Som mu vbehol do rany toto. No, vy ste, no. Zdrá. Budem naschvál doňho sekať. Tuto ne... Počkaj, je čo si? Kapa bol. Aha, dobre. 31 sekúnd dostáva. Jo, ide sa behať. Tuto jeden. Biem. Hello, Horatius. Ja to si ty, no dobre. Mám ťa zabiť, alebo chceš milosť? Milosť. Dobre. Ja som veľmi Tu štedrý. je Wood, tam je Wood na moste, ten zabil. A Mikael. Stojí na mieste, ostane. Tu je nejaký katu. Niekto šotol. Jaj, nechceš luk? Ja už iba 13 sekúnd. 7 sekúnd, 6, 5, 4... Katu, nezabijaj ma. Je dobrý chlapec. Aha, dobre. Ja prišiel som tam. OK, Tak zase hajdery vyhrali. dvakrát za sebou. A dvakrát som tam bol ja. Tak toto je bolo všetko k nášmu videu. Ďakujeme, že ste si ho pozreli. Ako odmenu pre našich odberateľov plánujeme urobiť súťaž o Minecraft Gift Code. Takže pozerajte aj naďalej. Neviem, či som spomínal, ale majú prísť nové arény. Takže na to sa tešíme. Z toho natočíme určite aj ďalšie videá do tejto Hide and Seek série. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, poprípade aj odoberajte. A môžete aj Neprávite sa nezanechať koment. nejaké, čo by ste chceli vidieť v ďalšom videu. Napríklad dementov, ktorí nadávajú alebo niečo také, ako môžete vidieť práve tu. Ten nebol súčasťou natáčania. Upozorňujeme. Tak, čaute. Promiň mi to, já to tak nemyslel, že jsem hulil tvý kámoše. Já za to nemůžu. Do prdele, cítím, že se něco pálí. Panebože, to se... Time for revenge. Som ho strápnil pred serverom. Si zabil.